naša sezóna bola dosť dlhá a práve v ten čas, kedy sme mohli možno trocha oddychovať ten celý september, tak sme sa vtedy začali nejako špeciálnejšie pripravovať. To znamená len, že viacej tréningov na tichej vode, viacej tej kondičnej prípravy, takže asi až ten mesiac predtým, lebo veril som, že to stačí. Tá kondícia, tá technika, tá sila tam ostáva z tej sezóny, už to možno len udržať, možno viacej pretaviť do tej tichej vody. Pred tou samotnou kvalifikáciou v Barcelóne to bolo zložitejšie, lebo bola zima a tam hrozilo riziko, že budú aj plávať. Mali sme požičanú vlastne rýchlostnú loď, teda kanojku, na ktorej si to skúšala. Zvládla to dobre, myslím si, že tam bolo hlavne úlohou dojsť do cieľa a takisto ako priamo už teraz na olympiáde, keď sme vlastne potrebovali aj vyštartovať aj na rýchlostnej, aj na slalome. Tak hlavným cieľom bolo dojsť do cieľa. Zhodný slalom ako disciplína sa v Buenos Aires skladal z dvoch kategórií, čo je hlavný rozdiel medzi normálnym vodným slalomom na divokej vode. Všetko sa odohrávalo na tichej vode. Pretekári museli absolvovať aj preteky na rýchlostnom kajaku alebo na rýchlostnej kanojke a takisto aj na slalomovej. Tá slalomová pozostávala zo skoku do vody, vlastne takému slalomu pomedzi nafúknuté bránky alebo bojky z eskimáckého obratu, čo väčšinou u nás sa snažíme tomu vyvarovať a tu na to bolo povinné. A časovo to bolo možno zhruba rovnakého, čo si kratšie. Bojok sa mohli dotknúť, u nás sa vyhýbame bránam, vyhýbame sa ťukom a bolo to na tichej vode, čo je asi podľa mňa hlavný rozdiel. Hlavne tie ázijské krajiny to majú postavené aj dakedy celý rok a trénujú len na túto olympiádu alebo na ich ázijské hry a je to tam populárnejšie ako slalom. Tam bolo zhruba 16 ľudí, 17-20 z celého sveta postupovalo a bolo to podľa mňa podobné ako na normálnu olympiádu. 8 prvých 6 až 8 záleží od kategórie z Európy, ďalej mali určené miesta Ázia, Austrália, Oceánia a samozrejme domáci mali automaticky. Takisto robili Eskimáka, aj keď tam bola dosť zima, by som povedal, aj tá voda studená. A ešte by som chcel povedať, že rozdiel medzi tou nomináciou v Barcelone a touto olympiádou Buenos Aires bol v tom, že nominácia sa bral súčet oboch pretekov, teda aj na rýchlostnej a na slalome. Z toho sa brali nejaké body alebo čas, na základe ktorého postupovali už na olympiádu a na olympiáde sa vlastne vyhlasovali výsledky individuálne za šprint, individuálne za slalom. Na tej rýchlostnej kategórii, na tej štreke sa dalo zarobiť určite viacej. Teda myslím, že urobiť si väčší náskok, lebo tí rýchlostní na tom vedia, takže a tá trať trvala zhruba 2 minúty a niektorí naši išli aj 4-5, lebo to je fakt, je to rozdiel oproti slalomu. A v tom slalome, čo sa týka zase, tak tí slalomári dokázali ísť možno o 10-20 sekúnd rýchlejšie a to je rozdiel si nabrať náskok 2 minúty, minútu ako 20 sekúnd. A aj keď sa pozrieme na zloženie vlastne tých pretekárov, tak podľa mňa 80% bolo rýchlostných a zvyšok boli slalomári. Prvý deň, keď sme prišli, išli sme hneď po obede sa pozrieť vlastne do toho parku, kde sa odohrával vlastne celá tá kanoistická súťaž. Ešte to tam nebolo moc dobre zariadené, tak sme len zistili, kedy sú tréningy. Boli sme sa pozrieť na tú slalomovú trať, kde je postavená tá rýchlostná osmička, nebola postavená ešte vôbec. Čo sa týka tej slalomovej dráhy a toho skoku, tak bola postavená len pravá trať, takže mohli sme skákať aj zprava, aj zľava, ale mohli si skúšať na tréningu len pravú, čo si myslím, že bolo dosť akože nefér alebo nevýhoda, aj keď viem, že všetci mali rovnaké podmienky. Ja ako tréner, alebo teda všetci ostatní, nikto nemal možnosť ísť blízko alebo priamo na pontón. Všetci sme museli byť na brehu, teda 20-30 metrov vzdialení od trate, takže sme museli len kričať na tých zverencov. Štart bol zhruba vo výške také 3 metre nad vodou a tá rampa mala možno tiež 3 metre tým, že ide šikmo a z konca rampy k vode to možno bol meter. Lode boli riešené presne tak, ako na kvalifikácii v Barcelone, teda boli erárne. Presne dokonca aj tie lode, ktoré boli v Barcelone, poslali rovno po kvalifikácii do Buenos Aires, neboli v moc dobrom stave a myslím, že dosť veľký problém bol s loďami aj priamo na olympiáde, lebo pred olympiádou sme vypisovali nejaký dotazník, váha, výška pretekára, na základe ktorého nám pridelili veľkosť lode a priamo na mieste povedali, že budeme mať určenú loď s osobitným kódom, nemohli sme si na ňu nalepiť žiadnu nálepku, ani že Slovakia a podobne, ani meno, nič. Bolo povedané, bol vytlačený zoznam, ktorý nám bol poslaný, na základe ktorého nám pridelili presnú loď s kódom na meno
ale toto sa dosť často akože menilo. Prišli sme na tréning, zrazu naša loď nebola, museli sme si znova posúvať sedenie, hej, keďže najväčší rozdiel v lodiach našich a v týchto erárnych, ktoré tam boli, je to, že to boli také univerzály, teda bol to aj kajak, aj single, bolo tam posúvateľné sedenie, čo u nás na tom nejazdí nikto, hej, ale museli to asi tak spraviť, pretože by museli strašne veľa lodí vyrobiť. Ešte som sa vždycky pýtal, že či nie je problém s reklamou, lebo vieme, že na olympiáde je to dosť striktné, na to nás upozorňovali, tak aspoň 10 krát som sa bol všetkých tisíce pýtať, aby nás náhodou nediskli alebo niečo, že nálepky, aké môžu byť výrobca a tak ďalej. Pála takisto sme si doniesli svoje, aj kajakárske, aj rýchlostné, aj slalomové na C1 na K1. Ani vesta, ani príľba nebola povinná, tak ako na kvalifikácii, ani tuna nebola povinná. Výrobca, alebo teda ICF garantovalo minimálnu váhu tých lodí, že všetky budú dovážené, ale vždycky na meetingu nám povedali, že síce je garantované, ale tá váha je na vás. Takže sme si to aj tak museli ešte prevážiť znova a ja osobne som asi tú loď povážil 50 krát za pretek, lebo vrajím záležalo mi na tom, aby náhodou tam nejaký ten gram nechýbal a videl som, že tam špekulujú s tou váhou, myslím si, že tá si nebola nakalibrovaná úplne, tak radšej som dbal na to, aby bola vždy loď dovážená.